Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítať, čítať JavaScript. Čakajú nás cvičenia v kapitole Polia. Je ich tu 8. Prvý level. Na riadku 1 deklarujeme premennú najväčšie číslo. Možno, že bude dobré najskôr si povedať, čo to vlastne tá funkcia bude robiť. Už názov napovedá, že bude hľadať najväčšie číslo a to najväčšie číslo bude hľadať v poli. Ak dĺžka pola bude 0, čo je v tomto druhom prípade, tak vtedy by mala vrátiť tá funkcia nedefinovanú hodnotu. Inak si zvolí to prvé číslo dočasne za maximálne, to je na tom riadku 5, red bude označovať maximálne číslo a súčasne návratovú hodnotu a potom bude prechádzať všetkými prvkami toho pola v cykle while a začne od jednotky, pretože 0 už je určená ako dočasné maximum a porovnávať tie prvky s jednotkou. Ak ten prvok bude väčší ako jednotka, tak sa stane novým maximum. Do návratovej hodnoty priradíme ten prvok. Takže v našom prípade to bude 10, potom sa bude porovnávať trojka s desiatkou, trojka nie je väčšia ako 10, takže tu sa tá desiatka vráti. Takže vytvárame funkciu na riadku 1. Vytvárame premennú najväčšie číslo. Najväčšie číslo. Pridávame referenciu a ideme až na riadok 15. Tu som urobil v minulej lekcii chybu hneď v prvom leveli. Je tu samozrejme volanie funkcie. Lenže ako už vieme, takže nič nové tu nie je, ako už vieme, ak chceme volať funkciu, musíme mať pripravené všetky argumenty. A argumentom tejto funkcie je pole a to pole nemám pripravené. Tak skôr ako tú funkciu zavolám, musím to pole vytvoriť. Musím to pole deklarovať. Pole vytvárame tak, že vytvárame objekt a ideme tam pridávať vlastnosti. Indexy pola sú číslované od nuly. Takže pridáme index 0, hodnotou bude číslo 1. Primitívne číslo 1. Potom ideme na index 1. Hodnotou bude desiatka. No a ešte tam máme jeden prvok. Ten bude mať index 2. A hodnotou bude trojka. Vlastnosti sa v poli nazývajú indexy. Takže máme objekt pripravený, až teraz môžeme tú funkciu najväčšie číslo zavolať. Takže do zásobníka volaní vložíme 15, čo je návratový riadok, kam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Tá funkcia najväčšie číslo má parameter r. To bude naša lokálna premenná. A hodnotou tej premennej bude referencia na toto pole. Takže môžeme prejsť dovnútra tej funkcie, ak dĺžka pola sa rovná 0. Pole má dĺžku 3, to znamená tento riadok kódu preskakujeme, podmienka nie je splnená, nie je pravdivá. Ideme si vytvoriť lokálnu premennú red. Jej hodnotou bude hodnota prvku s indexom 0, hodnota pola r s indexom 0 a to je jednotka. Takže vytvárame premennú red a s hodnotou primitívnou jednotka.
pokiaľ, a ešte riadok 6, deklarujeme premenu i. I väčšinou označuje počítadlo. A v tom poli budeme prechádzať on indexu 1, pretože tú jednotku sme si dočasne zvolili ako maximálny prvok, a to je index 0. Takže pokiaľ i, čo je 1, je menšie ako dĺžka pola, čo je 3, jednotka je menšia ako 3, tak pozrieme sa, či prvok pola s indexom 1, čo je 10, je väčší ako red. Áno, je väčší. To znamená, vykoná sa tento riadok, do premennej red sa vloží hodnota prvku pola s indexom 1, čiže 10. Takže meníme red na 10. To je naše dočasné maximum, ako uvidíme, aj celkové maximum. To vieme však my, nie počítač, ten musí všetko preskúmať. Takže tento riadok kódu sa vykoná vždy, bez ohľadu na to, či dôjde k zmene dočasného maxima alebo nie. Tak premennú i zvýšime o 1, bude tu dvojka. Máme tu cyklus while, tak sa musíme vrátiť naspäť. Dvojka je menšia ako 3. Takže vykonáme telo tej, toho cyklu. Takže pole s indexom 2 je 3. Porovnáme trojku s desiatkou. Trojka nie je väčšia ako desiatka. Maximum sa nemení, ale toto sa vždy zvyšuje, ten index, to naše počítadlo. Takže nastavujeme to na trojku. Ideme späť. 3 nie je menšie ako 3. Telo toho cyklu while je ukončené. Dostávame sa na 13, kde chceme vrátiť tú maximálnu hodnotu, čiže desiatku. Frame splnil svoju úlohu, môžeme ho zničiť. A tú desiatku chceme vrátiť na riadok 15. 15 vyberáme zo zásobníka volaní. Do konzoly vytlačíme teda 15. Log a 15. Nie 15, kde som to navrát, to bol navratový riadok. Hodnota je 10. Boli sme veľmi blízko prvej chybe. Teraz voláme tú istú funkciu, ale nesmieme zopakovať chybu z minulej lekcie. Najskôr si musíme to prázdne pole vytvoriť. Takže vytvárame objekt, je prázdny, takže už môžeme tú funkciu volať. Do zásobníka volaní si vložíme 16. Myslíme na zadné vrátka, musíme sa niekde vrátiť po splnení úlohy. Takže 16. Vytvárame dočasný frame. Už vieme, že tam bude premenná R. Hodnotou bude referencia tento raz na tento prázdny objekt. Tuto bude krátke, ak dĺžka pola sa rovná 0, čo sa rovná, vráť nedefinované. Hneď môžeme ten dočasný frame zničiť. To nedefinované ideme vrátiť na riadok 16. 16 vyberáme zo zásobníka volaní. No a do konzoly vytlačíme nedefinované. Máme tu prvé dočasné vakata. Skúsime ďalší level. Level číslo 2. Prečo som sa vrátil sem, to som nemusel. Teraz to budem musieť vyhľadávať. Dvojka. Mal som jednoducho slažiť ten text tu. Takže level 2. Opäť sa pokúsime najskôr určiť, o čo tu ide. Máme premennú nájdi index.
a tá funkcia, ktorá je priradená k tej premennej, má dva parametre, prvok a pole. Tak vyzerá to tak, že budeme mať nejaký prvok, napríklad 3, bude mať nejaké pole, v ktorom budeme ten prvok hľadať a našou úlohou bude vrátiť index, na ktorom sa ten prvok nachádza. Takže volanie tejto prvej funkcie s argumentom 3, čo je 0, 1, 2, by nám malo vrátiť index 2, lebo trojka sa nachádza na indexe 2. Netreba zabúdať, že polia v JavaScripte aj v väčšine jazykov sú číslované od nuly. Sú aj jazyky, kde je to číslovanie od jednotky. No ako to funguje? Opäť tu máme nejaké počítadlo i, tento raz začíname od nuly. Budeme prechádzať celým tým polom, pretože napríklad tu máme dĺžku pola 4. Začíname od indexu 0, čiže i bude nadobúdať hodnoty 0, 0, 1, 2, 3. A keďže dĺžka pola je 4, tak prejdeme celým polom. A ak zistíme, že ten prvok, v tomto prípade trojka, sa rovná nejakému prvku toho pola, tak vrátime index toho prvku. No a ak sa to nestane počas celého toho cyklu while, tak funkcia sa ukončí až tu a vtedy vrátime nedefinovanú hodnotu. Prvok sa v poli nenachádza. To by malo byť v tomto prípade. Štvorka v tom poli nie je. Takže vytvárame funkciu na riadku 1. Vytvárame, deklarujeme premennú s menom nájdi index. Dal som tam veľké idal. Pridávame referenciu. No a ideme až na riadok 11. Tu chceme deklarovať premennú nejaké pole. Hodnotou bude toto pole. To pole si musíme najskôr vytvoriť. Takže vytvárame objekt. Začíname od indexu 0. Hodnotou je 2. Pokračujeme indexom 1. Hodnotou je 5. Index 2. Hodnotou je 3. No a ešte index 3. Hodnotou je 6. Pole máme pripravené, môžeme deklarovať v globálnom priestore premennú nejaké pole. Pridáme tam referenciu. Dobre. Ideme na riadok 12. Chceme do konzoly niečo vytlačiť, ale najskôr musíme zistiť čo. Takže voláme funkciu nájdi index. A sú tu dva parametre, dva argumenty. Pri volaní hovoríme o argumentoch 3 a nejaké pole. Všetko máme pripravené. Trojka je primitívna hodnota, tu netreba nejako zvlášť pripravovať. A tento argument je tiež pripravený. Takže do zásobníka volaní môžeme vložiť 12. Tam sa chceme vrátiť. Môžeme si vytvoriť frame. Budú tu dva parametre, čiže dve premenné. Najskôr prvok element. Najskôr ideme v tom poli hľadať trojku. No a akom poli? To nám určuje premenná ar v tomto poli. To je referencia na toto pole. Môžeme prejsť do tela. Tu si vytvoríme počítadlo, lokálnu premennú i.
nastavíme ju na nulu. Ideme do cyklu while. Pokiaľ i je menšie ako dĺžka pola je 4, 0 je menšie ako 4. Môžeme ísť dovnútra toho cyklu, ak prvok momentálne je 3, sa rovná, no, ten element bude 3 v celom cykle, takže ak ten náš hľadaný prvok, hľadaný element 3 sa rovná prvku pola na indexe 0, taký máme momentálny index, na indexe 0 máme dvojku. Trojka sa nerovná dvojke. Takže nič nevraciame, podmienka nie je splnená. Počítadlo zvýšime o 1. Takže tu bude jednotka. Vraciame sa späť do toho cyklu while. Opäť testujeme podmienku. Jednotka je menšia ako štvorka. Dobre. Cykl while sa pokračuje. Trojka sa rovná prvku pola na indexe 1, čiže 5-ke. Nie, nerovná sa. Opäť sa dostávame až na riadok 7. Ideme zvyšovať index na 2. Opäť testujeme podmienku, pretože sme došli na koniec tela príslušného tej podmienke while. Máme už i dvojku. Dvojka je menšia ako 4, v poriadku. Trojka, rovná sa trojka, prvku pola s indexom 2, áno, rovná sa. Vrať to i, i je 2. Takže máme výsledok, frame môžeme ničiť. Pamätáme si, vraciame dvojku. Takže ničíme frame a tú dvojku chceme vrátiť na riadok 12. 12 vyberáme zásobníka volaní a môžeme teda do konzoly vytlačiť dvojku. To je ten index, na ktorom sme našli trojku. Dobre, ideme na riadok 13. Chceme vytlačiť do konzoly index prvku 4 v tom poli. Voláme funkciu. Argumenty sú pripravené. Môžeme teda do zásobníka volaní uložiť návratový riadok, čiže 13. Vytvárame si nový frame už s známymi premennými LM. Tento raz je tým hľadaným elementom štvorka a pole sa nemení. Takže premenná sa volá R a hodnotou je referencia na to isté pole. Môžeme ísť do tela, tam si vytvárame to počítadlo i začíname od začiatku, čiže od indexu 0. Pokiaľ 0 je menšia ako dĺžka pola, 0 je menšia ako 4, áno. Tento raz tým našim elementom bude štvorka. Rovná sa štvorka hodnote prvku pola na indexe 0, čiže dvojke? Nie. Ideme až na riadok 7. Index zvyšujeme, alebo i zvyšujeme na jednotku. Jednotka je menšia ako 4. Štvorku teraz porovnávame s hodnotou prvku pola na indexe 1, pretože i je 1, 5. Štvorka sa nerovná 5. Opäť return preskakujeme, opäť sme na riadku 7, zvyšujeme i na dvojku. Dvojka je menšia ako 4. Porovnávame štvorku s indexom s hodnotou prvka hodnotou prvku pola R na indexe 2, čo je 3. Štvorka sa nerovná trojke. Zvyšujeme index na 3.
3 je menšie ako 4. Porovnávame štvorku s hodnotou prvku pola R na indexe 3, to je 6. Štvorka sa nerovná 6. Žiadny return, ideme opäť na riadok 7. Naše počítadlo zvyšujeme na štvorku. Opäť ideme testovať podmienku cyklu while. Štvorka nie je menšia ako štvorka. Cyklus while sa ukončuje. Teraz sa dostávame až na riadok 9. Vraciame nedefinovanú hodnotu. Frame už nepotrebujeme. Ničíme ho. Tu nedefinovanú hodnotu ideme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme zo zásobníka volaní. A do konzoly vytlačame nedefinovanú hodnotu. Ďalšia dočasná vakata. A tento raz kliknem tam, kde mám. Mal by to byť level 3. Deklarujeme premennú priesečník. A ideme zisťovať, že či majú tie polia nejaký spoločný prvok. Najskôr porovnávame tieto dve polia. Pole s prvkami 1,3, pole s prvkami 1,5. Tu máme až dve pomocné premenné, opäť konvencia IL. Začíname od nuly. No a keď nenájdeme nič spoločné, tak vrátime prázdne pole. To si tu pripravujeme na riadku 4. Máme tu vnorené cykly while. To i nám bude slúžiť pre to prvé pole. Budeme prechádzať tým prvým polom. Začneme z nuly a budeme porovnávať všetky prvky toho prvého pola so všetkými prvkami druhého pola, ale začneme s porovnávaním toho prvého prvku. Najskôr porovnávame jednotku s touto jednotkou, potom jednotku s touto peťkou. Takže výsledkom by malo byť, že spoločná je jednotka. A tu zvyšujeme indexy príslušné v príslušnom cykle a ak nájdeme, že sa tie prvky rovnajú, tak potom vložíme ten prvok, ktorý sme našli do toho na začiatku prázdneho pola. No a po skončení tých cyklov ten výsledok vrátime. Takže tu by mal byť výsledok 1 a tu by mal byť výsledok prázdne pole. Takže vytvárame funkciu na riadku 1. Dobre, tú funkciu priradujeme do premennej priesečník, prienik. No to bude referencia na tú funkciu. To je pomerne dlhá funkcia, končí až tu. Tak ideme na riadok 17. Už neurobíme tú chybu ako v lekcii teória, kde som zabudol, že keď volám funkciu, musím mať pripravené všetky argumenty, tak potrebujem mať toto pole aj toto pole. Takže vytváram si objekt index 0, hodnota 1, index 1, hodnota 3. Prvé pole je pripravené, ešte si musím pripraviť aj druhé pole. Vytvor objekt, opäť od indexu 0, hodnotou bude jednotka, index 1,
hodnotou bude 5. Polia sú pripravené, môžem volať funkciu. Do zásobníka volaní si vložím 17. Vytváram si frame. Parametre pole 1, pole 2. To budú naše premenné, lokálne. Pole 1. Hodnotou bude referencia na toto pole. To je tu. Vytvoríme si premennú pole 2. Hodnotou bude referencia na toto pole. Máme všetko pripravené. Ideme dovnútra funkcie. Tu si vytvoríme ďalšie lokálne počítadla. Takže premenná i 0. To je kvôli tomu, že indexy v poli začínajú od 0. Opäť 0. Vytvoríme si aj premennú, do ktorej uložíme to návratové pole. Ono to bude prázdne pole. Takže najskôr to prázdne pole musíme vytvoriť. A až teraz môžeme deklarovať tú premennú red. Nastav referenciu. Dobre. Ideme do cyklu while. Dĺžka obidvoch polí je 2. Začíname s indexom 0. Pokiaľ 0 je menšie ako 2, platí. Ja nastavíme na 0. 0 tam už je, ale musíme to urobiť. Taký máme príkaz. Takže primitívna hodnota 0. Ideme do ďalšieho cyklu. Ja je 0. 0 je menšie ako 2. Ideme dovnútra toho cyklu, do tela. Ak hodnota prvku z pola 1 na indexe 0, to je jednotka. Takže ak jednotka sa rovná hodnote prvku na indexe 0 v poli 2, čo je tiež jednotka. Jednotka sa teda rovná jednotke, to znamená, do toho pola návratového, to je tu, vložíme hodnotu prvku toho prvého pola na indexe 0, 1. Kľudne by tam mohlo byť aj z toho druhého, keď sú rovnaké, tak je to jedno. Takže tu si dávame index 0 a hodnotové jednotka. Našli sme zhodu v jednotke. Dobre. Teraz J zvýšime o 1. Naskôr musíme ukončiť ten vnútorný cyklus. Ako som povedal, porovnávame jednotku s jednotkou a ešte musíme porovnať jednotku s 5. Takže J sme zvýšili na 1. Ideme späť na podmienku. Jednotka je menšia ako 2. Takže teraz budeme porovnávať prvok s indexom 0 z toho pola a array 1, čo je tento prvok, táto jednotka. Takže jednotku porovnávame s hodnotou prvku z pola 2 a na indexe 1 už s touto 5, ako som povedal, jednotku. Sme najskôr porovnávali s jednotkou, sme zistili, že je rovnaká a teraz porovnávame jednotku s 5, nie sú rovnaké, takže do toho pola nič nedávame, len je zvýšime o 1. Takže tu bude 2. Ideme späť na zisťovanie tej podmienky v tom vnútornom cykle. 2 nie je menšia ako 2. Takže vnútorný cyklus skončí.
Už sme porovnávali jednotku s jednotkou, jednotku s peťkou. A teraz sa musíme dostať na trojku. Takže nutorný cyklus skončí. Pokračujeme riadkom 13. Ičko zvyšíme o jednotku. Takže tu nastavíme jednotku. No a ideme na ten vonkajší cyklus. Jednotka je menšia ako dvojka. Opäť si nastavíme 1 nulu, pretože chceme porovnávať trojku s jednotkou, čo je prvok na indexe 0. Tak musíme sa dostať znovu na začiatok. Takže tu si dáme 0. No a už sme späť v tom vnútornom cykle. Takže 0 je menšie ako dvojka. Ak prvok z pola array 1 na indexe 1, už ideme porovnávať trojku, a trojku ideme porovnávať s prvkom z pola 2 na indexe 0. Trojka, jednotka, nerovnajú sa. Nič nepridávame do pola, index IL zvyšujeme o jednotku. Ideme späť na podmienku. Jednotka je menšia ako dĺžka pola, čo je dvojka. Ideme porovnávať prvok z pola 1 na indexe 1, čiže tú trojku, s prvkom pola 2 na indexe tiež 1. Porovnáme trojku s peťkou. Nerovnajú sa. Už sme porovnali trojku s jednotkou, trojku s peťkou teraz nerovnajú sa. Takže nič sem nepridávame. Je zvyšujeme o jednotku. Takže je bude dvojka. Dobre, ideme späť. Dvojka nie je menšia ako dvojka. Tento vnútorný cyklus sa nám ukončil. Ideme sem i zvyšíme o 1. Takže tu bude dvojka. Dúfam, že som na správnom mieste. Dobre. Ideme späť na podmienku. Dvojka nie je menšia ako dvojka. Takže tento cyklus while ukončujeme. To končí až tu. Dostávame sa na riadok 15. Máme vrátiť red. To znamená, máme vrátiť toto pole s jedným prvkom na indexe 0 s jednotkou. Tento frame už nebudeme potrebovať, ničíme ho. A referenciu na toto pole máme vrátiť na riadok 17. 17 vyberáme z zásobníka volaní. No a nikde ten výsledok nevyužívame. Len nám toto pole zatiaľ zostáva. Ideme na riadok 18. Chceme volať opäť tú istú funkciu, priesečník. Musíme si však pripraviť najskôr tieto dve polia. Nemôžeme volať funkciu bez toho, že by sme vedeli presnú hodnotu jej argumentov. Takže vytvárame objekt s indexom 0. Hodnotou je dvojka. Potom vytvoríme ďalší objekt, ďalšie pole. Index je 0, pretože indexy pola sú číslované od 0 a hodnotou bude 4. Máme pripravené argumenty, môžeme tú funkciu volať. Do zásobníka volaní si vložíme 18. Vytvoríme si nový frame. Premenná array 1, to sú tie parametre. Argument je toto pole, takže referencia na toto pole. Vytvoríme si ešte aj druhú premennú. Ono to bude referencia na toto pole.
Dobre, môžeme ísť dovnútra. Vytvoríme si pomocné premenné IE, to budú naše počítadla pre vonkajší cyklus while, alebo ak chcete pre pole 1, aj pre vnútorný cyklus, alebo pre pole 2. Takže I, vložíme tam primitívnu číselnú hodnotu 0, premenná I, opäť 0. A ešte si vytvoríme aj to návratové pole, takže prázdny objekt. Môžeme teraz deklarovať tú premennú red. Hodnotou bude referencia na toto pole. Ideme do cyklu. Dĺžka obidvoch polí je 1. I sú na začiatku 0. 0 je menšia ako dĺžka pola 1, čo je 1. Takže ideme vykonávať ten cyklus. Nastavíme si J na 0. To je kvôli tomu, že keď, ako sme videli v tomto príklade, keď prebehneme to prvé porovnávanie, znovu chceme ísť porovnávať od prvého prvku, čiže od indexu 0. Na úvod je to zbytočné, no ale pri ostatných obehoch alebo prebehoch toho pola to budeme potrebovať. Takže je musíme nastaviť znova na 0. Ideme do toho vnútorného cyklu. 0 je menšia ako dĺžka pola 2. 0 je menšia ako 1. Je to pravda. Ideme porovnať prvok z toho prvého pola na indexe 0, čiže 2, s týmto prvkom 4. 2, 4 nerovnajú sa. Do toho pola prázdneho nič nevkladáme. J zvyšujeme na jednotku. Ideme späť testovať podmienku. Jednotka nie je menšia ako jednotka. Takže vnútorné pole končíme. Ideme až sem. I zvyšujeme na jednotku. Nastav primitívnu číselnú hodnotu 1. Ideme testovať podmienku. Jednotka nie je menšia ako jednotka. Takže aj tento cyklus svoje ukončujeme. Na 15 chceme vrátiť hodnotu tej premennej red, čiže referenciu na tento objekt. Dočasný frame môžeme zrušiť. A tú referenciu na tento prázdny objekt chceme vrátiť na riadok 18. 18 vyberáme zo zásobníka volaní. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to. Teším sa pri ďalšom dieli, pri ďalšom cvičení na tému polia v JavaScripte.